Pociťujete bolesť v spodnej časti driekovej oblasti s vyžarovaním do sedacieho svalu? Môže ísť o blokádu SI sklbenia. Ako sa zbaviť tejto bolesti a čo ju spôsobuje, si povieme v tomto videu. Zdravím vás, volám sa Jakub Igas a som fyzioterapeut. SI sklbenie, alebo ináč povedané sakroiliakálne sklbenie, je miesto, v ktorom sa prepája chrbtica s pánvou. Presnejšie sa jedná o prepojenie sakrálnej kosti, ktorú vidíme tu, s pánvovými kostiami, ktoré vidíme tu. Čiže SI sklbenie je presne medzi nimi. Tento kĺb je jedinečný oproti všetkým ostatným kĺbom, pretože v ňom dochádza ku veľmi malým pohybom. No aj napriek tomu, že v ňom dochádza ku minimálnemu pohybu, nám dokáže komplikovať život a spôsobovať bolesť. Bolesť spôsobená SI sklbením býva najčastejšie v spodnej časti driekovej oblasti na jednej strane a môže vyžarovať do sedacích svalov. Táto bolesť býva najčastejšie dráždená pri chôdzi do schodov, pri nasadaní do auta, pri vstávaní zo stoličky, pri prudkých nestabilných pohyboch a podobne. Najčastejšou príčinou blokády SI kĺbu môže byť jednostranné zaťaženie kĺbu, napríklad pri práci, dlhodobá sedavá práca, nadmerné zaťaženie alebo problém s bedrovým kĺbom. Teraz si ukážeme cviky na odstránenie blokády SI sklbenia. Pred začatím cvičenia si vyskúšajte tieto pohyby: predklon, záklon a úklon s pánvou do jednej a do druhej strany. Všimnite si, pri akom pohybe ste pociťovali bolesť a zapamätajte si intenzitu bolesti. Tieto pohyby si vyskúšajte aj po odcvičení cvikov, aby ste zistili, aký efekt na vás cvičenie malo. Masáž sedacieho svalu s rollerom alebo s loptičkou. Sedacie svaly a väčšina svalov bedrového kĺbu sú upnuté v okolí SI sklbenia. Stuhnutie týchto svalov priamo ovplyvňuje funkciu SI sklbenia, preto sa pri odstránení bolesti musíme povenovať aj týmto svalom. Sadnite si na roller sedacím svalom na strane, kde pociťujete bolesť. Nohu na strane, ktorú ideme uvoľňovať, si preložte cez druhú nohu. Vytočte sa mierne do strany, aby ste boli presne na svale a miernymi pohybmi sa posúvajte hore a dole. Pokiaľ vám robí problém preložiť jednu nohu cez druhu, nechajte si nohu vystretú. Odporúčam si premasírovať obidve strany sedacích svalov. Pokiaľ je táto masáž pre vás príliš bolestivá, použite túto variantu s masážnou loptičkou. S loptičkou masírujte sedací sval od hora zo strany na stranu a pomaly posúvajte loptičku nižšie. Mobilizácia bedrových kĺbov a SI sklbenia. Toto je jeden z mojich obľúbených cvikov, pretože si ním uvoľníme priťahovače stehna, bedrové kĺby a zároveň si ním zmobilizujeme SI sklbenie. Dajte sa do pozície na lakťoch a kolená roztiahnite čo najďalej od seba. Držte chrbát spriamený a posúvajte sa dopredu a dozadu. Vykonajte 12 opakovaní. Pokiaľ pri tomto cviku pociťujete bolesť, ktorá sa postupne počtom opakovaní zhoršuje, cvik nevykonávajte. Pokiaľ sa však postupne počtom opakovaní bolesť zmierňuje, cvik môžete bez problémov vykonávať ďalej. Mobilizácia do predklonu a do záklonu. Vyskúšajte si tieto dve varianty cvikov. Oprite sa o stenu, zdvihnite si nohu na strane, kde pociťujete bolesť a 10 krát si s výdychom pritiahnite koleno ku hrudníku so zhrbením sa. Teraz sa prejdite a vyskúšajte si pohyby z diagnostiky. Predklon, záklon a úklony s pánvou do jednej a do druhej strany. Ako sa cítite? Je bolesť miernejšia, rovnaká alebo horšia? Teraz si vyskúšajte opačnú variantu cviku. Dajte sa do tejto pozície na koleno a vykonajte 10 krát maximálny pohyb s pánvou dopredu. S pohybom dopredu vykonajte maximálny záklon v chrbte. Po 10 opakovaniach sa znovu postavte,
Skúste pohyby z diagnostiky, predklon, záklon a úklony. Ako sa cítite teraz? Zmiernili sa vaše bolesti? Po ktorom z týchto dvoch cvikov ste pocítili zlepšenie? Ten cvik vykonávajte a druhý vynechajte. Ako sa cítite po odcvičení tejto zostavy? Napíšte do komentára. Video ešte nevypínajte, ukážeme si bonusový tip pre bolesť SI kĺbov. Budete potrebovať opasok, ktorý si umiestnite nad bedrové kĺby, ktoré si môžete nahmatať tu z boku, a pod pánvovú kosť, ktorú si taktiež môžete nahmatať tu vyššie. Takže opasok máme presne medzi bedrovým kĺbom a hrebeňom pánvovej kosti. Nebojte sa opasok poriadne stiahnuť. Opasok stiahne vaše pánvové kosti dopredu, čím zmierni napätie na vaše SI sklbenie. Pokiaľ vám táto technika pomáha, tak budete cítiť okamžité zmiernenie bolesti pri pohyboch, ktoré vám spôsobovali bolesť. Napríklad postavenie sa zo stoličky. Pri tomto stiahnutí pánvových kostí s opaskom budete fungovať počas dňa pri činnostiach, ktoré vám dráždia bolesť. Napríklad pri dlhom sedení a podobne. Ak pociťujete zlepšenie, používajte túto techniku každý deň. Som veľmi rád, že ste dopozerali toto video až do konca. Nezabudnite navštíviť náš Rozhýb.to e-shop, kde zakúpite pomôcky, ktoré vám pomôžu zbaviť sa vašich bolestí chrbta a zároveň kúpou na našom e-shope podporujete tvorbu na tomto kanáli. Ak sa vám video páčilo, budem vďačný za každý like a za každé zdieľanie.